Kto má lepší orientačný zmysel? Ja ukážem na teba, ukáž si na mňa. Dobre. Takto. Volám sa Jozef Tinák a som na pozícii komponentového inžiniera. Komponentový inžinier má na starosti správu z technických zariadení, ako sú elektromotory, pohonný HRK a diesel generátory. Tak ja sa volám Adam Podoba a moja pozícia v slovenských elektrárniach je technológ prípravy údržby pre elektrozariadenia, konkrétne elektromotory. V elektrárniach pracujem už za chvíľu rok a pol, predtým som tu nejaký čas stážoval a dostal som sa sem práve skrz tú stáž. Bola mi ponúknutá príležitosť nastúpiť teda na Jožkové miesto, keďže sme sa dozvedeli, že bude prechádzať na iný útvar. A môj vtedajší vedúci sa ma opýtal, že či by som chcel ostať, či by som chcel vyskúšať sa zaučiť počas tej stáže a potom ostať tu pracovať na trvalý pracovný pomer. Od Jožka som sa naučil veľa o elektromotoroch ako takých, a o rôznych typoch, ktoré tu máme ako údržba na starosti. Čo si najviac vážite na svojom kolegovi? No zistil som, že Adam je veľmi snaživý chlapec. Ja ráno, keď mu zavolám, o 7:30 napríklad, Adam, kde sa nachádzaš? Povie mi, som na strojovni. O 8:00, keď mu zavolám, kde si, povie, už som na technickej vode, nedôležitej. O ďalšiu polhodinu je už na dekarbe. A to väčšinou chodí pešo. Čiže on si tie obhliadky urobí sám, chodí za tým a teda toto veľmi kvitujem. Tak chodil som na obhliadky najskôr s tebou a ty si chodil všade vždycky zodpovedne, tak chodím aj ja. Kto je technicky zdatnejší? Jozef. Ale Adam sa približuje. Kto by bol lepší šéf? Adam určite. No má všetky preto také, jak to povie? Predpoklady. Nie, iné slovo. Predispozície. Predispozície. Hej. Kto má väčší talent na rozprávanie príbehov? Určite si myslím, že Jožko, on nám určite aj niečo povie. Ja mu skôr spomínam tie zážitky, čo ja som mal, keď som ešte nastúpil do Bohuníc. Išiel som tam na mesiac, bol som tam viac ako 5 rokov. Chodieval som do bufetu, platil som v hotovosti a čo mi vydali peniaze, tak som si dával do vrecka Monterok. Mali sme vyťahnutý rotor z elektromotora BPDV a teda pracoval som hore na statore, pričom sa mi stala taká vec, že som sa zohol a všetky peniaze s vreckami vypadali do vynutia. V momente sa mi zmenilo krvné skupenstvo krvi, veľmi zle som sa cítil a o to viac, že vlastne pracoval tam Čech, šéf-montér, ČKD. Ja som zabal jeho reakcie, aká bude. Prišiel šéf-montér a hovorí, ja si to doteraz veľmi dobre pamätám a hovorí mi, že nič si z toho nerob, nie je to tvoja chyba, mal som ťa na to upozorniť, že sa môže vôbec toto stať. Vtedy ten človek u mňa vstúpol o 100% a opýtal sa ma v zápäti, že koľko si tam mal mincí. Ja som nevedel, koľko som mal mincí, tak sme začali preratávať, koľko stal rybací šalát, dali sme to dokopy, vyrátali sme si, že koľko by tam mohlo byť a všetky sme tie mince našli. Zvyknem tak upozorniť, ale upozorním ho v tom skutočne takom dobrom, takom kamarátskom, že toto sa ti môže stať a poviem mu ten svoj príbeh, čo sa mne stalo. Kto je ten, čo skôr dotiahne veci do konca? Jožko ich vymyslí a ja to dokončím potom. Môže byť. Dobre, kto je lepší kuchár? Toto sme asi ešte nemali príležitosť odhaliť. Mne ešte aj čaj prihorí. Čo ste sa naučili v elektrárni, čo využívate aj mimo? Doma dosť často posudzujem rizika. Áno, to je akože pravda. Nie som tu až tak dlho, ale človek sa aj na také nejaké jednoduché veci, ktoré doma robí, začína dívať s takým tým elektrárenským pohľadom. Hlavne také, že čo by sa mi mohlo stať. Kto vie robiť viac vecí naraz? Moja manželka. Aspoň to tak tvrdí. Budeme najvtipnejšia dvojka. Budú nás pozývať na koncoročné akcie. Aj ľudia moji.